Ahoj, vítam vás naspäť na kanále Andrejky Kvietkovej. V dnešnom videu by som sa veľmi rada bavila na takú trošku ošemetnejšiu tému, alebo vlastne na dve také trošku intimnejšie témy, a to sú témy, ktoré sa týkajú zápalu močového mechúra a ženských výtokov. Rozhodla som sa rozobrať tieto dve témy, pretože sú to témy, ktoré celkom ovládam, ktoré bohužiaľ jedno aj druhé som si odžila už niekoľkokrát a myslím si, že k tomu už si môžem dovoliť niečo povedať. A mám s tým aj nedávnu veľmi čerstvú a veľmi nepríjemnú skúsenosť, takže si myslím, že budem hovoriť aj tak celkom k veci a čerstvo. Takže ak ste dáma, alebo slečna, alebo dievča, ale možno aj pán, ktorý sa zaujíma o tieto témy, tak určite sledujte aj naďalej. A ak ste niekto, kto sa o tieto témy vôbec nezaujíma, alebo je vám to nepríjemné a proste nechcete sa o tom nič nové alebo aj zaujímavé dozvedieť, tak radšej vypnite toto video, aby sme si ušetrili nejaké nepríjemné komentáre dole pod videom. My, čo sme tu zostali, sa môžeme pustiť rovno do toho. Ako prvé by som na radu zobrala výtoky, pretože to je taká vec veľmi taká nepríjemná, o ktorej sa nie dostatočne podľa môjho názoru hovorí, nielen medzi ženami, ale aj medzi ľuďmi všeobecne. A ja by som na túto tému chcela povedať pár slov. Ospravedlňujem sa, ak sa budem občas pozerať dole, pretože mám tu poznámky, ktoré som si na toto prichystala a ja neviem úplne tak sama od seba rozprávať k nejakej konkrétnej téme, takže ja si to vždy takto radšej predpripravím. Tak, môžeme ísť na to. Ja by som veľmi rada hneď na začiatok povedala, že ľudia majú trošku problém určiť si, čo konkrétne ten výtok je. Pretože hovorí sa, že výtok bez zápachu a farby je v poriadku. Ale vlastne tu sa dostávame k tomu, že vlastne každý nejaký výtok, ktorý znamená ako keby chorobu, alebo že je niečo v neporiadku, tak si myslím, že každý ten výtok má nejaké sfarbenie, alebo štruktúru, alebo nejakú špecifickú vôňu, alebo zápach teda skôr. A ak je to ten takzvaný výtok bez farby a bez zápachu, tak to vlastne väčšinou nie je výtok, ale je to hlien. Ono počas menštruačného cyklu každej ženy je také obdobie, kedy má vlastne zvýšenú produkciu určitého hlienu. Určite mnoho z vás zaznamenalo počas vášho menštruačného cyklu takú ako keby fázu väčšieho vlhka, a to je práve to, že vaše telo produkuje viacej toho fyziologického, klasického, bežného hlienu, ktorý proste patrí k vám a k vášmu telu. A nie je to výtok, je to proste hlien. A takýto hlien častokrát môžu pozorovať aj tehotné ženy. Takže toto je vlastne hlien krčka maternice a nie je to výtok. Je to proste hlien, ktorý nemá žiadne sprievodné prejavy, ktoré by nasvedčovali tomu, že je niečo v neporiadku. V takomto prípade je niekedy nutné až používať intimku. Tak keď máte výtok, môžete mať buď to nejaké špeciálne zafarbenie, to znamená napríklad žlté, zelené alebo napríklad aj hnedé. Potom môže mať aj rôznu štruktúru, napríklad hrudkovitú alebo takú až takú spenenú. A potom môžete rozlišovať pri výtokoch aj rôzny zápach, taký najznámejší, asi taký až po takej rybacine by som povedala. A to už je taký dosť nepríjemný výtok, takže myslím si, že žena určite spozná, kedy je to výtok a kedy je to len obyčajný fyziologický hlien. Pri výtoku môžete okrem zafarbenia alebo rôznej štruktúry či zápachu spozorovať aj sprievodné prejavy, a to napríklad rôzne pálenie, štípanie, bolesť, ale najčastejšie je to dosť silné svrbenie. Takýto výtok môže byť častokrát aj prejavom nejakej pohlavnej choroby, avšak väčšinou je to proste zapričinené iba nejakou nepríjemnou baktériou, ktorá sa vám tam premnožila. No a na tieto prípady sa mi osvedčilo ako prevencia určite pravidelná hygiena, avšak pozor, pretože aj prílišná hygiena môže narobiť viacej škody ako osohu. Takže si myslím, že úplne klasicky raz za deň sa poriadne umyť čistou vodou a nejakým
nejakým gelom. Ja najradšej používam gel Saforelle, pretože už za tie roky, ktoré ho používam, sa mi najviac osvedčil. Nemám na ňo žiadnu reakciu, má veľmi, veľmi minimálnu vôňu, nie je vôbec nejak extra parfémovaný. Je taký priehľadný a je veľmi príjemný, nie je nejak lepkavý alebo niečo podobné. Takže u mňa jednoznačne Saforelle víťazí. Potom, ak je to teda nutné a ak už je ten výtok taký, že už cítim, že to nie je dobré, tak a napríklad ešte nemám pocit, že by bolo nutné navštíviť gynekologa, tak to riešim výplachom. Používam na tieto výplachy Rosalgin, ktorý sa mi na to veľmi osvedčil. Ten Rosalgin môžete kúpiť v takej veľkej škatuli, v ktorej je ich myslím 5 tých fľašiek s tým roztokom a s takým aplikátorom, ktorý vlastne zavediete do pošvy, urobíte si tento výplach a potom celú tú nádobku vlastne vyhodíte, je to na jednorazové použitie. Alebo si môžete kúpiť vlastne taký ako keby aplikátor, do ktorého si vždycky vy zarobíte ten konkrétny roztok a vlastne môžete to takto opakovane používať, ten aplikátor, a vždycky si do toho zarobíte len ten roztok, keď ho budete potrebovať. Ja som zatiaľ skúšala iba vlastne to balenie s tými niekoľkými jednorazovými fľaštičkami a vždycky mi to pomohlo. Ale to musím tiež povedať, že pozor na príliš časté výplachy, pretože tie rovnako ako prílišná hygiena môžu narobiť viacej škody ako úžitku. Ak by ste mali pocit, že takéto výplachy nie sú pre vás to pravé, tak potom existuje napríklad aj nejaká vaginálna tabletka. Ja som použila raz od Canestenu túto vaginálnu tabletu a ja som ju vlastne používala na také ako keby ozdravenie tých pôrodných ciest, alebo ako to povedať. A mne sa tá tableta osvedčila, aj keď to zavádzanie mi nebolo úplne najpríjemnejšie, ale celkom sa mi teda osvedčila, a pokiaľ by ste mali pocit, že tie normálne vaginálne výplachy nie sú nič pre vás, tak môžete skúsiť aj túto jednorazovú tabletu. Je to vlastne jedna tabletka v balení a vlastne keď si ju zavediete do pošvy, tak ona ako keby vám ona sa tam ako keby tak rozpustí a vlastne vám ozdraví tie pôrodné cesty. Ale pokiaľ by ste mali pocit, že ten výtok už nie je úplne najzdravší, alebo proste, že sa ho asi tak celkom vy sami nezbavíte, tak určite doporučujem navštíviť radšej lekára, ktorý vám určite poradí lepšie. Ako keby ste to mali vy sami skúšať a minúť veľmi veľa peňazí v lekárni na rôzne prípravky, ktoré by napokon vám ani nejak nepomohli, pretože ten výtok by spôsobovalo niečo celkom iné. Pretože častokrát sa stáva, že ženy chodia aj na mestské toalety, ktoré, povedzme si pravdu, nie sú vždy najčistejšie a častokrát tam môžete všeličo nachytať. Takže ak už musíte ísť na toaletu niekde, napríklad v obchodnom centre alebo, ja neviem, v podchodoch bývajú častokrát takéto toalety, tak určite dbajte na hygienu, nesedať si na dosku, čo možno najmenej sa tam chytať všetkého a jednoznačne dezinfikovať ruky. Ja na tieto účely používam buď takéto antibakteriálne jednorazové vreckovky, alebo potom antibakteriálny gel na ruky. Je to super vec aj na cestovanie, keď niekam idete, proste nalejete si trošku na ruku, poriadne si to takto popremývate, alebo ako to povedať, a vlastne ono by to malo zabiť a zničiť takmer všetky baktérie, ktoré tam máte. Ak by som vám mohla poradiť niečo, čím sa vlastne vyhnete takýmto výtokom, tak jednoznačne to je dodržiavať túto hygienu, ako som už hovorila, ale tiež zbaviť sa alkoholu, kávy, pikantných jedál a samozrejme cukru. Pretože cukor je najväčšia, najhroznejšia a najhoršia vec, ktorú môžete jesť. Samozrejme, že v malom množstve nevadí, ale vo veľkých množstvách, v príliš veľkých množstvách tiež je to vlastne potrava pre tie baktérie, ktoré sa vám tam množia a spôsobujú takéto výtoky a zápaly. Ešte by som vám rada ukázala aj prípravok na to svrbenie, pretože svrbenie je častým prejavom dámskych, ženských výtokov. A na tieto účely sa mi osvedčil Canesten, čo je vlastne takáto masť. Je to klasická masť, ktorá sa využíva hlavne na rôzne kožné ochorenia, mykózy, medzi prstami a tak ďalej, na nohách častokrát, a je to aj super vlastne na tieto výtoky, keď vás to svrbí, ale pozor, nesmie sa to používať dovnútra, je to vlastne iba na vonkajšie použitie, na natretie, na tie vlastne rodidla, ktoré vás zvyknú pri výtokoch často svrbieť.
Ja sa ospravedlňujem, ak je toto video niekomu možno aj trošku dosť nepríjemné, pretože naozaj sú to veci, ktoré sú také, nehovorí sa o nich, často sú nepríjemné, ľudia sa týmto témam vyhýbajú, ale ja som si povedala, že to natočím, tak dúfam, že vám to nebude úplne nejak extra nechutné, že tu o tom hovorím. Pokiaľ máte tento výtok, tak by som sa jednoznačne zriekla akéhokoľvek milovania, styku s partnerom a tak ďalej, pretože nielen, že si môžete sami podrážiť ešte viacej to, čo už máte, ale môžete to preniesť aj na partnera a takto si to potom budete pinkať medzi sebou, aj keď sa vy už vyliečite, tak vlastne to môže mať partner zase on a takto si to budete stále predávať. Zapalím močový chciec a močového mechúra z môjho pohľadu a zatiaľ, čo som si to akože odžila, tak vznikli buď z dvoch dôvodov. Buď to bolo preto, lebo som sedela na studenom a nedávala som si pozor, nebola som dostatočne oblečená. Takže môže to byť z tohoto, ale môže sa vám to pritrafiť aj keď si budete dávať akýkoľvek pozor na to, či budete chodiť poriadne oblečený, či nebudete sedieť na studenom. Pretože zápaly močových ciest a močového mechúra vznikajú aj vďaka baktériám. A to konkrétne vďaka rôznym stafilokokom a streptokokom, ktoré žijú v našom vlastne traviacom systéme. Oni sú tam vlastne za tie dobré baktérie v tom traviacom systéme, ale niekedy sa môže stať, že sa z toho traviaceho systému dostanú vlastne do močového mechúra. A tam vlastne narobia veľkú paseku. Často ženy podceňujú spodnú bielizeň. V takýchto prípadoch by sa malo absolútne vylúčiť používanie tango nohavičiek a rovnako aj spodnej bielizne zo syntetických materiálov. Treba uprednostniť bielizeň z bavlny. Čím väčší podiel tej bavlny, tým lepšie. A tiež by sa malo zamedziť takému používaniu príliš tesných nohavíc, pretože to tiež častokrát spôsobuje tieto problémy. V neposlednom rade tiež by som chcela sa dotknúť takej úplne že intimnej témy a to je holenie intimných oblastí, pretože zo skúsenosti viem, že sa toto častokrát podceňuje a viem, že v dnešnej dobe samozrejme, že ženy chcú byť čo najmenej proste zarastené a chcú dodržiavať ten trend, že sú vyholené a tak ďalej, čo samozrejme je u mňa rovnaké, ale je rozdiel, keď si žena oholí podpazušie a je rozdiel, keď si žena úplne dohladka vyholí vlastne intimné partie, pretože tam sú tie chlopky naozaj veľmi, by som až povedala, také žiaduce, pretože oni vlastne zachytávajú všetky tie baktérie, ktoré pokiaľ ich tam nemáte, tak sa oveľa ľahšie dostanú až dnu a vlastne tam potom narobia veľkú neplechu. Ak mávate tieto problémy častejšie, tak určite by som pouvažovala nad tým, či nebude vhodné sa iba upravovať vlastne nejak hore, alebo si len nejak upraviť to prirodzenie a nezachádzať až do takých extrémov, že vyholovať úplne a podobne, pretože hlavne tam pri tom vchode sú tie chlopky naozaj také až žiaduce, pretože oni vlastne sú takí vojaci, ktorí to tam strážia, aby sa tam nedostali vlastne tie baktérie. Pri zápaloch močovej trubice alebo močových ciest, močového mechúra sa častokrát hovorí o tom, že je to vlastne skôr choroba žien. Nie je to úplne pravda, zápaly močových ciest, mechúra a podobne mávajú aj muži, ale v oveľa menšej miere a je to z toho dôvodu, pretože vlastne močová trubica ženy meria 4 až 5 cm, čo je pre tie baktérie celkom akože taká jednoduchá cesta sa tam dostať do toho močového mechúra a vlastne narobiť tam potom neporiadok. Ale močová trubica u mužov, tak tá meria až 20 cm. Takže tie baktérie, aj keby sa tam vyšplhali po tej dlhej ceste do tej močovej rúry, tak už je menšia pravdepodobnosť, že budú mať dosť sil na to, aby sa tam rozmnožovali. Tak práve z tohoto dôvodu mávajú tieto problémy častejšie ženy ako muži. Ale mávajú ich aj muži. Tieto veci vznikajú aj v tom prípade, pokiaľ napríklad máte nedobré nastavené vylučovanie moču. To znamená, ak často zadržiavate moč, ale aj vtedy, ak sa nedobre vymočíte, že nedostatočne. A to sa vlastne stáva tým, že ten moč tam zostáva v tej močovej rúre a vlastne tam zostávajú tým pádom aj tie baktérie. A tie sa tam môžu potom množiť.
Vlastne pre tento prípad je veľmi, veľmi dôležité dodržiavať pravidelný pitný režim. Ako vidíte, ja tu mám teraz čistú vodu, ktorá je úplne najlepšia. Je naozaj veľmi nutné piť pravidelne a v dostačujúcom množstve. Pretože tým pádom, že budete dostatočne veľa piť, tým pádom budete často chodiť na záchod a tým pádom budete často ten moč vylučovať. A tým logicky vylúčite s močom aj tie baktérie, ktoré nebudú mať šancu sa tam proste rozmnožiť. Ale ak by ste si chceli ešte dopomôcť, tak je veľmi vhodné používať ako prevenciu vitamín C alebo brusnicovú šťavu. Pretože buď tá brusnicová šťava alebo to C-čko vlastne znižia pH moču, okyselia ho a vlastne v kyselom prostredí sa potom nemôžu tie baktérie rozmnožovať. No a vlastne je to dobré používať aj ako prevenciu, ale pokiaľ už máte vlastne ten zapálený močový mechúr alebo zapálené močové cesty, tak je dobré zvýšiť si tú dávku toho vitamínu C na niekoľko násobok. To znamená, že ak beriete zvyčajne denne napríklad 250 mg C-čka, tak si môžete tú dávku zvýšiť až na 1000 mg. To znamená, že si dáte aj 40 za deň. Ono je toho dosť, ale pokiaľ mne sa to osvedčilo, že keď som naozaj to C-čko zvýšila, tak to rýchlejšie odišlo vlastne ten zápal. Nakoľko to kyselé vlastne pozabíjalo tie baktérie a oni sa tam potom nemohli množiť. A rýchlejšie som sa vlastne vyzdravila. Hovorila som o vode, keď už máte samozrejme ten zápal močového mechúra, tak úplne top číslo 1 je najhlavnejšie piť ako o život. Popijete a napijete sa hneď zase znovu, tak aby ste neustále prijímali tekutiny a aby vás to neustále nutilo chodiť na záchod a vyplavovať tie baktérie. Takže zásada číslo 1 pri zápale močových ciest, piť ako o život. Samozrejme, aj tu je veľmi dôležité dávať pozor na verejné toalety. Veľmi dôležitá je obojstranná monogamia, čo v dnešnej dobe nie je úplná samozrejmosť, ale je to naozaj veľmi, veľmi dôležité. Prevenciou môžu byť taktiež probiotika, či už perorálne, vaginálne, alebo aj vo forme nejakého lubrikačného gelu, pretože vlastne tým sa predchádza rôznym takým malým trhlinkám, ktoré sú vlastne vstupnou bránou pre rôzne infekcie. Keď vám už nezaberala nejaká prírodzená forma, vlastne, ktorú ste si vybrali na vyliečenie zápalu močových ciest, tak jednoznačne už potom je nutné použiť antibiotika. Ja som najviac prírodný človek, neznášam rôzne lieky a podobne, ale sama som dospela k názoru, že proste keď už to ináč nejde, tie antibiotika treba. Ale dávam veľmi dobrú radu vždycky k antibiotikám, aj probiotika, pretože sa môže stať, že tie antibiotika zabijú aj dobré baktérie a môžete sa veľmi nepríjemne vyhádzať, čo sa mi tiež už stalo. A keď som tie probiotika samozrejme k tým antibiotikám neužívala, tak som sa poriadne vyhádzala na veľmi nepríjemných a intimných partiách. No, tiež chcem podotknúť, že treba antibiotika vždycky doužívať. Tú dávku, ktorá sa vám predpíše, treba doužívať. Aj keby vám tie prvotné príznaky proste nejako vymizli, tak netreba sa teraz tešiť, že hura, už som vyliečený. Tie antibiotika treba dopoužívať a treba ich dopoužívať aj z toho dôvodu, že vlastne tie baktérie si môžu na tú krátkodobú dávku antibiotik ako keby zvyknúť a keď ich potom budete ďalšíkrát užívať, tak už nemusia vôbec zabrať. Teraz by som možno mala aj niečo povedať k tomu zápalu močových ciest, že vlastne ako to prebieha, lebo niektorí to možno ešte nezažili, tak aby ste na to boli pripravení. Je to vlastne, už začnete mať taký pocit v bruchu, že nie je úplne všetko v najlepšom poriadku a potom sa vlastne stane to, že vás strašne často nutí chodiť na záchod. A problém je ale v tom, že vás tam nutí chodiť, aj keď už nemáte vôbec čo cíkať, že vlastne vycíkate len 2-3 kvapky a odídete z toho záchoda a vlastne hneď na to máte zase pocit, že vám zase treba cíkať. Častokrát sa stane, že pri zápale močových ciest a mechúra dokonca ani neudržíte ten moč. Aj to sa mi už stalo. Proste je to tak strašný ten pocit, že sa až počúrate, že nakoniec sa fakt až počúrate. A treba hlavne povedať ten základný prejav a to je prejav, že máte pocit, ako keby ste čúrali žiletky doslova. Dokonca aj keď čúrate len tie 2-3 kvapky, tak máte pocit, že vás proste, že naozaj čúrate nejaké klince alebo niečo, reže to, neskutočne to páli, je to nepríjemné a väčšinou, aj keď už sa vycíkate, že cíkate, že nič, tak ku koncu pri tých posledných kvapkách, tak tam to boli najviac. No a
Tu je naozaj dôležité teda veľa piť, aby ste sa veľa vypražňovali, v žiadnom prípade nezadržiavať moč. Ako náhle cítite, že vám treba cíkať, okamžite utekať. Dokonca ani netreba na to čakať, kedy vám treba cíkať. Treba chodiť pravidelne cíkať, vyprazňovať ten mechúr, pretože nedostatočné vyprázdnenie mechúra a nepravidelné vyprázdňovanie mechúra zabezpečuje to, že sa vám v tom mechúri tie baktérie proste množia, množia, množia a vy nakoniec ochoriete. A to by ste predsa nechceli. Dôležité je aj to, či už pri zápale močových ciest, či už pri nejakých výtokoch a tak ďalej, je veľmi dôležité vyhýbať sa akýmkoľvek parfumovaným veciam, to už som spomínala. Či už ide o intimnú hygienu, nejaké mydla, gely a podobne, ale tiež peny do kúpeľa. Ak sa radi čvachtate vo vani plnej vody, tak by som skôr doporučovala nejaké prírodné soli alebo tak, a nie také tie klasické peny do kúpeľa, ktoré sú parfumované, farbené a neviem čo všetko možné a nemožné. Iba zbytočne si tým podraždíte intimné partie a to nie je dobré. A tiež by som chcela poznamenať, čo je u mňa veľký problém, toaletný papier. Ja sa najradšej utieram, a teda nie že najradšej, ale môžem sa utierať len čistým toaletným papierom. Bielým, neparfumovaným, nefarbeným. Proste čistý toaletný papier, pretože aj to častokrát môže spôsobiť veľké nepríjemnosti dámske. Dokonca som sa dočítala aj to, že tieto nepríjemnosti častokrát môže spôsobovať aj dámsky pesár. Ak používate pesár a máte častokrát problémy so ženskými zápalmi, tak by som zvážila jeho používanie, pretože aj to môže byť spôsob, akým vám tie zápaly vznikajú. Pri zápale močových ciest a močového mechúra sa častokrát môže stať, a častokrát sa to aj stáva, že váš moč je zakalený a takisto aj zapácha. To je vlastne spôsobené tou prítomnosťou tých baktérií. No a tiež sa môže stať, že sa vám zvýši teplota, môžete mať výtok, môžete mať moč s prímesou krvi, môžete mať bolesti krížov, ale aj bolesť v oblasti bedier. A toto všetko môže signalizovať aj to, že vlastne ten zápal sa vám rozšíril až na obličky. A to je veľmi, veľmi nebezpečné. V takomto prípade by som rozhodne hneď vyhľadala lekára, pretože to už nie sú srandy. A neliečený zápal močových ciest sa môže rozšíriť na obličky. A ak máte opakované zápaly obličiek, tak to môže viesť až k ich zlyhaniu, alebo dokonca až k bolestivému, napríklad pohlavnému styku. Môžu sa vám z toho v nejakých horších prípadoch vyskytnúť aj rôzne nádory alebo dokonca až inkontinencia. Takže na toto by som si dávala veľký pozor a určite, ak už príroda nezaberie, tak jednoznačne vyhľadať lekára. Netreba to pokúšať a treba vlastne hneď jednať. Už pri prvotných príznakoch, ktoré pocítite, že už v tom bruchu to nie je úplne najlepšie, že už vás to trošičku malinko začína rezať, tak hneď v tejto chvíli je veľmi dôležité zareagovať, pretože keď to podchytíte ešte na začiatku, keď tam nie je veľa tých baktérií, keď nie sú úplne ešte premnožené, tak je veľká pravdepodobnosť, že si ten zápal močového mechúra vyliečite aj doma sami, bez návštevy lekára alebo bez používania antibiotík, ktoré sami dobre vieme, že používať ich často nie je bohviečo. Takže veľmi dôležité je hneď zareagovať a hneď v tejto chvíli zvýšiť maximálne príjem tekutín na najvyššie, ako sa len dá. Pravidelne vylučovať moč. Je veľmi dobré skúsiť si dať aj nejaké kvalitné pivo, pretože to pivo vás krásne prečistí tie močové cesty. A je dobré občas si to pivo dať aj len tak pomimo, aj keď nemáte zápal močového mechúra, na takéto prečistenie. Potom samozrejme probiotika, tie sú veľmi dobré, to som už spomínala. Základné pravidlo je, musíte toľko vypiť tej vody, aby ste mali úplne svetlý moč, takmer tak svetlý ako to, čo ste vlastne vypili. Potom je veľmi taká dôležitá rada, ale to už je vlastne rada skôr taká akože prevencia, že je veľmi dobré, a mi sa to veľmi osvedčilo, pred každým pohlavným stykom a najlepšie aj po každom pohlavnom styku sa dobre vymočiť. Naozaj poriadne. A potom vlastne tam vyplavíte tie baktérie a nemôžu sa tam dnu ešte viacej zaniesť. Pretože pokiaľ aj po preliečení sa nám to stále vracia a vracia, tak by možno bolo dobré, aby sa preliečil aj ten partner, pretože napríklad môže práve on mať tie baktérie, ktoré vám to spôsobujú, a tým, že vy sa preliečite, on to do vás zase dostane a takto si to budete prehádzovať stále dookola.
Samozrejmosťou tiež je utierať sa spredu dozadu a nie zozadu dopredu, to si myslím, že je úplne samozrejme. Niektoré tieto rady vám teraz hovorím k zápalu močových ciest, ale ono väčšinou všetko to, čo vám tu teraz hovorím, platí pre jedno aj pre druhé. Keď už máte ten zápal močových ciest, tak mne sa naozaj veľmi osvedčilo, ale hneď v tej chvíli, keď to cítite, že to na vás ide, použiť buď to prírodné antibiotika, to je buď alicín, ktorý som používala dávnejšie, teraz ho tu ani nemám, ale je to vlastne prírodné antibiotikum z cesnaku, alebo potom druhé prírodné antibiotikum a to je kapucínka. A to je vlastne vec, ktorá sa predáva buď v tabletách, alebo myslím si, že tiež aj v nejakej tinktúre. A je to naozaj veľmi dobré, ale len vtedy, keď to začnete používať okamžite. A keď chcete naozaj vsadiť na to, že vám to prejde, že sa vám uľaví, že naozaj sa vyliečite, tak mne sa veľmi osvedčil Urinal Acute Forte, myslím, to je s takouto zlatobylou. Sú vlastne ako keby pilulky, ktoré obsahujú v sebe na zhromaždené obrovské množstvo brusnic, alebo teda toho, ako to povedať, proste oni dali do jednej malej pilulky toľko, také množstvo brusnic, ako keby ste zjedli, ja neviem, vagón brusnic, hej. A naozaj, ja som si to dala a v sekunde sa mi uľavilo, proste bolo to neskutočné. Ale problém je, že ja som to začala užívať až v neskoršom štádiu, nie hneď na začiatku. Takže ja som nakoniec musela byť preliečená aj antibiotikami. Ale myslím si, že pokiaľ to začnete brať okamžite hneď, tak sa vám určite uľaví. Ak máte naozaj veľké bolesti, tak mi sa na tento prípad osvedčili takéto solné ako keby váčky, alebo ako to povedať, ktoré vlastne dáte do horúcej vody a oni vlastne zostanú teple. A tie som si vlastne prikladala na oblasť bedier a okolo toho vlastne celého mechúra tak. No a vlastne to teplo mi robilo veľmi dobre a uľavilo a uľavovalo mi od bolesti. No ale na tento účel môžete použiť aj napríklad teplý úterák, alebo tiež môžete použiť aj termoflor a myslím si, že dobrá by bola aj teplá sprcha vlastne na tú oblasť. Ak máte zápal močového mechúra, tak veľmi dobrá rada je aj nehýbať sa príliš, radšej ležať a oddychovať, pretože vlastne tým, že sa budete viacej a viacej hýbať, tak vám bude aj horšie a horšie, budete mať väčšie bolesti a bude dlhšie trvať, kým sa vlastne z toho nejako vyliečite. Tak ešte by som chcela povedať, že pri tej kapucínke, čo je vlastne to prírodné antibiotikum, tak ja som používala kapucínku, ktorá obsahovala aj látku D-manóza. Vlastne ona spôsobuje to, že keď ju užívate vo väčšom množstve, tak vlastne sa krvou dostane až do močového mechúra, kde vlastne obal, ako keby obalí tie baktérie, ktoré sa potom nemôžu prichytiť a usadiť na sliznici. Uvedomila som si, že vlastne vyliečiť sa z nejakého problému, to je áno, to je dôležité, ale treba hľadať aj riešenie a príčinu toho problému a moja príčina bola to, že som mala vlastne zo stresu veľmi oslabený ten imunitný systém a vlastne som si ho musela najprv dať do poriadku, aby sa mi to zase spätne nevracalo. A na tento účel som sa rozhodla začať používať rakitníkový olej. Môžete použiť aj rakitníkový sirup, ale mne sa viacej osvedčil zatiaľ ten olej, že je to asi, si myslím, že viacej taká intenzívnejšia tá sila vnútri v tom oleji ako v tom sirupe. A ten rakitníkový olej je výborný, je to dobre vlastne na posilnenie tej imunity. A častokrát keď sa začne pracovať na posilnení tej imunity, tak ako keby zázrakom zmiznú aj všetky tieto dámske problémy. Ja som si 100% istá, že som určite na niečo zabudla a určite som si budem potom búchať hlavu, že som vám tu chcela ešte niečo povedať a nepovedala som. A presne to sa stalo. Zabudla som vám totiž to povedať najlepšiu vec, akú som len mohla a úplne som na ňu zabudla. A to je vlastne čaj z petržlenovej vňate. Ja som si myslela, že tomu bude úplná hlúposť, ale veľmi mi to pomohlo. Je to veľmi jednoduché, stačí si zohriať vodu, dať si do šálky listy vlastne z petržlenovej vňate, ktoré si predtým trošku omijeme vodou a vlastne zalejeme ich takouto horúcou vodou. A potom ich vlastne necháme lúhovať normálne, ako keby sme lúhovali bežný čaj. Potom tento čaj z tej vylúhovanej vňate vypijeme a ja som si ho robila, myslím, že dvakrát denne a veľmi, veľmi, veľmi mi to pomohlo. Je to naozaj skvelá vec, tak pokiaľ vás trápi zápal močových ciest, tak určite toto vyskúšajte. Je to babský recept, ale naozaj funguje. Teda aspoň u mňa fungoval.
Ak by som vám však mohla dať poslednú nejakú veľmi dobrú radu, tak je to určite to, aby ste dodržiavali stále pitný režim, aby ste častokrát chodili cikať, vyprazňovali ten moč a aby ste hlavne boli stále v pohode, pretože keď ste v pohode vy, je v pohode aj vaše telo a môže dobre pracovať a bude samozrejme aj zdravé. Tak ja vám prajem všetko dobré a uvidíme sa pri najbližšom videu. Ahoj!